Utekaj mi do piči, utekaj mi, bo naznajen ten stari chuj, bongo! Koko ty vyjebane, ujebali ste mi kravu! Aha, tam je ten pojebaný balón Krista Boha Máriu. Rýchlo, odviažme ho a mu zdrňame do piči. Ach, boha vám, chytím sa toho lana s vami vyjebem! Moje čreva! To sme s tým starým chujom vyjebali. Boha, elektrika, zajebe nás. Do piči. Rýchlo, vygotujme bugliare do piči, stoličky, myšek cementu, Krista Pana Bohu na kovy. Sme furt ťažké, musíme podojiť kravu. Dali hec. Vedro tu máš? Dali hec do piči, rýchlo, rýchlo. Eh, ale ťažko še dojí, boha, šliska je, kurva. Chuju, nedojte, ľo. Dávaj, rýchlo, do piči, dávaj, do piči, rýchlo, rýchlo, boha, rýchlo. Rýchlo, do piči, čo nám kráľ zdechne, boha, nemôžeš tak rýchlo dojít, boha, še oči krúpa, do piči. No, sebe musíme štrihnúť, to vyletí z balóna. Ja to jebem celého. A máš, kurva. A ty bahata, to bolo šťastie. Jupi, jupi. Babiči kráva, trime, trime, kurva, boha, ale ešte ty šli skáve toho tam jedného od toho mlíka. Boha, mlin, si boha, to ja si zdechnem, Kristo, boha, mi noj tak váha, babiča, boha, do piči, mi napáhli pečinky, vidím sa pečinku, boha, však po sebe vidím, Kristo, boha, moje čreva, tam je tak rapáva, boha, chryptica, bič, už nikdy nebudem chodiť, boha, co mi pojí moja mama, do piči, do piči, do piči, môj mlin pojebaný, Ale sme...